Nový zákon o poľovníctve je v medzirezortnom pripomienkovom konaní. Poľovnícka komora a poľovnícky zväz v súčasnosti intenzívne spracovávajú pripomienky. S dôrazom na to, aby poľovníctvo na Slovensku zostalo naozaj prirodzenou súčasťou vidieckého spôsobu života. Návrh nového zákona stavia mnohé zásadné princípy poľovníckej starostlivosti do nerovnováhy. A dôležité bude, do akej miery sa všetky tie skupiny, či sú už vlastníci alebo užívatelia poľovných pozemkov, laická verejnosť, odborná verejnosť, to bude dôležité, na akom kompromise alebo na akom zákone sa nakoniec dohodnú. A čo patrí medzi priority Slovenskej poľovníckej komory? Pripraviť taký zákon, ktorý bude v prvom rade zákonom pre voľne žijúcu poľovnú zver. Ja som presvedčený, že nakoniec k racionálnej dohode dôjde. Poľovníci a všetci zainteresovaní môžu návrh nového zákona pripomienkovať. Cieľom je položiť na stôl argumenty, ktoré modifikujú v súčasnosti platný zákon a pritom nezrušia to, čo je funkčné, primerané výskumom, odbornosťou poľovníkov a viac ako storočnou skúsenosťou organizovaného poľovníctva na Slovensku. Aby sa zbytočne nezasahovalo do tých vecí, ja tu mám predovšetkým na mysli organizáciu Národnej poľovníckej samosprávy, účasť širokej masy držiteľov poľovných lístkov na výkone práva poľovníctva, voľbu účinných a progresívnych metód v boji proti škodám spôsobeným zverom, ale aj na zvery, aby sa v týchto častiach teda nakoniec zhodli na konečnom riešení, ktorý bude prínosom a ktorý v podstate bude vytvorený na zásade toho, tej základnej myšlienky, že čo je dobré, to nechajme fungovať a čo je zlé, to opravme, kým je čas. Poľovníctvo má zmysel.